sadu, no. Je 11, 10 ideme. Toto je naštepené tu na vlaní. Také biedne. A toto tu som naštepil tiež v lani a to vyrástli prúty, už som ich postrihal. No, to je dlhé. Tak ho strihneme. To odstrihneme radšej. To už je jedno. Odstrihneme tam. Či tam rezať. To je základný rez pre štepenie. Treba zahľadiť, aby bola rana hladká, lepšie sa potom hojí, ako keď je po pílke. Vždy ma to bavilo. Štepenie, ošetrovanie stromkov, tak som sa tomu venoval ako svojmu koníčku. No, dačo som sa naučil z kníh, to bol základ. Dačo praxou. Chodil som po dedine, ľuďom robil a tak som získal nejaké skúsenosti. No, ten vrúben musíme založiť, musia byť očka, aby proste to malo z čoho vypučiť. Otočíme, pretiahnem, aby sa to držalo. Vosk si vyrábam sám podľa knihy, podľa návodu. Zo živice ide 75% živice, 15% včelieho vosku a 15% loja. To nechám rozpustiť spolu, zlejem, špina sa tam usadí a čistý vosk zlejem z vrchu do krabičiek. A ešte ako takú záležitosť, ktorou som sa nestretol, zatieňujem to proti slnku. Už som to aj napísal Ujovi Hričovskému, to je doktor, profesor, s tým som sa nestretol do relácie televíznej. Ináč používam posledné roky aj hlinu, íl, na zatieranie rán, hlavne na jabloniach, aj hruškách, lebo pod voskom sa drží vlhko a chytá sa pod ňou rakovina. Tak tieto stromy, hlavne jablone, trpia rakovinou, lebo u nás je ťažká pôda a v nej potom sa vytvára rakovina. No a tá rakovina proste sa dá liečiť tým, že sa rany vyčistia. Dôležité je, aby sa zachytili čím skôr a natrú sa ílom, hlinou. Rakovina potrebuje k svojmu životu vodu, vlahu. Lebo je to nektriová rakovina ako huba a keď ho natreme tou hlinou, ílom, tak tá vysuší tú ranu a zobere životné podmienky tej rakovine, tak sa prestane šíriť a množiť. Živý plod som postrihal, toto preštepil. Toto je naša lúčka, voláme ju tak, lúčka. Tu rástli niekedy trene, tak som to všetko vykolčoval. Nasadil černice, slivky, snažil som sa pravokorené, že to bude také originálne. No ale sa mi to nevydarilo, tak sú tu aj zaštepené. Ešte vidno sem tam kolo plota pozostatky trňov, tak to som všetko vyčistil, vykopal, korene vykolčoval, trošku som to zúrodnil a nasadil slivky. Toto sú višne. Jedna, druhá, tretia, slivka zaštepená a takto je tiež mladá zaštepená, už bude tohto roku kvitnúť a rodiť. No popri zahračení, záhradkárení sa venujem aj chovu králikov. Ináč u nás volajú zajace, ale sú to pôvodom králiky. Choval som nemecké strakoše, teraz mám to z Nitrana. A mladé sú krížence. Tak preto sú také strakaté. Ináč ma to baví, sú také milé zajky. Aj keď každé má svoje, ale sú prítulné, pobaví sa. Aj vnúčik chodí, aj vnúčky. Vždy si vezmú, pohrajú sa s nimi, pobavia aj dovnútra, do domu si ich vezmú. Nitriansky králik toto, trošku už ten nos nemá tak, ale je pekne farbený, že má také fúzy.
a skrížený s nemeckým strakošom, preto sú strakaté a čierne. Belgický obor. Múra, poď sem. Teraz vytrča, no dade. Tento sfarbenie mladých je už všelijaké, vieš, a sa po samcovi. No, Múra, poď sem, na. To je belgický obor, samica. Skrížená s nemeckým strakošom, preto za tie mladé je také. Poď sem, na. Ja aj teraz... No, je to taká moja druhá. No, Múra, poď sem, na. To je belgický obor, samica. A tam mám vnúčky, vnúka. No a potom všetkom s týmto mojim kamarátom, dá sa povedať, musíme to zapiť, aby sa nám ďalej darilo. Javorom, javorom,